Vítaj pri mojej sérii Juraj vie KKT. Ako fungovali tie banky, čo mali 10% úroky a na čo slúžili? Tie slúžili na to, aby sa od obyčajných ľudí pozbierali peniaze a mohli sa kúpiť fabriky. Takto, keď to poviem tak zveličene, alebo by sa to dalo chápať. Pretože človek tam buchol peniaze, lebo si myslel, 10%, to je fasa. Potom banka krachla, čo je jasné, a finančné skupiny, ktoré sa volali, čo ja viem, ja nevím jak, Hurafín alebo Alelujafín, skupovali pohľadávky a vždy sa uprednostný veriteľ s najväčším podielom, alebo neviem, aký to mám povedať. No a to boli tieto finančné skupiny. Aby si tomu chápal, ľudia sa zložili tej finančnej skupine na to, aby mohla kúpiť fabriku pod cenu. Čo už s ňou robí ďalej a či je to vykúpením pre tú fabriku, neviem. Tak ahoj.